Ahoj, nasledujúce video o zariadení Bioplast je určené pre mnohých ľudí, ktorí si toto zariadenie kúpili a nevedia, aké výhody ponúka pre terapiu. V tomto videu vám ukážem jednoduchý spôsob, ako liečiť mnohé zdravotné problémy. Pre terapeutov zaujatých o pokročilý kurz ponúkam kurzy o zariadení Bioplast. V nemčine, portugalčine, v rôznych jazykoch, vo viac ako 20 jazykoch mám pokročilé kurzy, kde učia teoretickú aj praktickú časť, ale v tomto videu vám ukážem jednoduchý spôsob, ako začať používať zariadenie s minimum vedomostí. Ak by ste chceli informácie o mojich kurzoch, môžete zastaviť video a kontaktovať ma na mojom WhatsApp alebo na mojej e-mailovej adrese. Toto je časť softvéru Bioplast, ktorý nám umožňuje vyberať prvky. Pozrite sa na čísla tu dole, je tam 400 a ja vám ukážem. Ukážeme si, že v type výskumu klikneme na možnosť, ktorá je úplne dole a umožňuje zobraziť celkový počet prvkov. Tu máme celkový počet prvkov, ak klikneme na multimédiá. Zobrazí sa nákres orgánov a môžeme na ne kliknúť. Kliknutím zrušíme výber takýmto spôsobom. Môžeme vybrať prvky, ktoré chceme merať na následnú liečbu. Prístroj. Bioplast je prístroj na neinvazívne komplementárne terapie a kritériom pre výber prvkov zodpovedá spôsobu, ako prvky vyberať. Na to je potrebné mať znalosti bioenergetiky. Ľudia, ktorí nemajú vzdelanie v bioenergetike, budú mať samozrejme väčšie ťažkosti s efektívnym využívaním tohto zariadenia. Trendom je používať tento prístroj z pohľadu nemocničnej medicíny. Napríklad v nemocničnej medicíne existuje niekoľko špecializácií, je tam gastroenterológ. Takže ak ide o žalúdočné ochorenie, meriame žalúdok a meriame črevo, ale ak je špecializáciou nefrológia, potom meriame obličky. Ak je špecialista kardiológ, tak budeme merať kardiovaskulárnu časť. Ale tento pohľad, toto je kardiovaskulárna časť, to je z pohľadu nemocničnej medicíny, čo je iný pohľad ako pri biorezonancii. Pri biorezonancii, ako bolo vysvetlené na kurze, v akejkoľvek, v kvapke vody, ktorá je v každej časti tela, sa nachádza informácia o celom tele, preto hľadáme prvok najviac narušený na terapii. My nevieme, či postihnutý orgán je následok alebo príčina. To znamená, že môžeme merať viacero prvkov, ale ako môžeme vedieť, či najviac narušený prvok je začiatkom problému, alebo je to dôsledok problému, ktorý pochádza z iného miesta. Takže vám ukážem jednoduchší spôsob, ako tento problém prekonať, teda aké prvky vyberám pre terapiu a podľa akých kritérií. To znamená, že nie je to rovnaké, ako keď zoberiete auto do opravovne, má problém s kolesom, opravíme koleso. Má problém so sklom, opravíme sklo, má problém so zrkadlom, opravíme ho, ale pri biorezonancii to tak nie je to taký pohľad. Biorezonancia je kvantová holistická medicína. Vždy sa zohľadňuje celé elektromagnetické pole človeka a na to sa teraz pozrieme. Odporúčanie na začatie používania zariadenia je využiť prvú možnosť Observer. Prvá možnosť vám umožní vybrať z 850 elementov a umožní vybrať 54 elementov. Prvých je 54 všeobecných elementov všeobecných. Tieto elementy sú všeobecné elementy, ktoré obsahujú viacero orgánov, potom sú tam niektoré elementy z gastrického systému, dýchacieho systému, kardiovaskulárneho systému, nervového systému a motorického systému. Je to dobrý spôsob, ako začať. Prvým krokom v liečbe je vybrať týchto 54 prvkov, všetky označiť a zmerať všetkých 54.
prvkov a aplikovať terapiu na všetkých 54 prvkov. Toto je odporúčanie, ktoré môžete vyskúšať. Napríklad, ak pracujete v doplnkových terapiách a chcete poznať účinok, ktorý má terapia, môžete aplikovať tento štandardný program. A na posúdenie benefitu tento program je možné aplikovať na všetkých ľudí bez ohľadu na vek alebo diagnózu. Bez ohľadu na závažnosť patológie, a tak budete vedieť, aký účinok bude mať. Tá istá terapia aplikovaná na skupinu ľudí. Aká je jedna z chýb, ktoré sa pri týchto prístrojoch robia? Pri prvej sedení zvolím jeden prvok, vykonám terapiu, potom pri druhej sedení zvolím iné prvky, pri tretej sedení a tak pokračujem pri každej sedení. Vo výbere rôznych prvkov. Ako sa potom mám naučiť, ako môžem vedieť, ako som vykonal? A táto terapia, a ak je táto terapia účinná pre inú osobu, takto sa strácame, pretože robíme každú sedenie inou terapiou. Takto meraním týchto 54 elementov. Robíme všeobecnú terapiu pre všetkých ľudí. Teraz idem urobiť meranie a dám pauzu a urobím ďalšie úvahy. Už sme odmerali tých 54 elementov, takže ukážem jednu z chýb, ktorá sa robí na začiatku, keď človek nemá dostatočne. Skúsenosť je hľadať najviac narušené prvky, ktoré sú označené tmavou farbou a napríklad neaplikovať terapiu na tie, ktoré sú zelené. To znamená, že vyberieme napríklad tento prvok, ktorý je červený, zmeriame ho a aplikujeme terapiu a takto pokračujeme v hľadaní. Tento ďalší prvok je červený, meriame. A aplikujeme terapiu, ale na tento prvok, ktorý je zelený, terapiu neaplikujeme. Toto je logika. Keď človek začne používať toto zariadenie, ale úvahy, ako vieme, či je toto narušenie. Je to príčina alebo dôsledok, alebo je tento prvok narušený, pretože bol narušený ako následok poruchy v inej časti tela, napríklad tento prvok, ktorý je narušený. Ako vieme, odkiaľ a aký je pôvod problému, prepáčte, nie patológie. Elektromagnetickej nerovnováhy. Takže ak tento týždeň budeme liečiť tento prvok, budúci týždeň budeme liečiť každý prvok, ktorý je označený červenou, ale to je jeden spôsob. Aby ste to pochopili, je to ako vytrhnúť trávu, ktorú vidíme, ale neodstrániť koreň problému a to. Čo vám teraz ukážem, mám podozrenie, nemôžem to s istotou tvrdiť, ale myslím si, že je to unikátne. To, čo vám vysvetlím, je podľa mňa niečo, čo nenájdete na internete. V žiadnom videu, pretože je to plodom mojej vlastnej skúsenosti z viac ako 10 rokov výučby týchto prístrojov. Odporúčanie je nasledovné: po zmeraní všetkých týchto prvkov urobte terapiu na tento celý zoznam. Aplikujeme kliknutím tu hore na autoterapiu. Terapiu vykonáme na celý zoznam. Terapiu spustím a potom ju pozastavím a ukážem ďalšie reflexie. Takto budeme robiť terapiu, jedinú terapiu na všetkých 54 prvkov, software Bioplast nám umožňuje robiť terapiu na všetkých 54 prvkov a necháme ju prebiehať. Túto terapiu môžu aplikovať všetkým ľuďom bez ohľadu na vek, pohlavie, patológiu alebo závažnosť a vy budete mať. Je to len štatistika a ak to bolo účinné, pozývam vás, aby ste podelili o svoju skúsenosť a poslali mi svoje svedectvá. Ak ste mali nejaký pozitívny alebo terapeutický účinok z tohto odporúčania, pozývam vás. A ak chcete zdieľať túto skúsenosť o benefite tejto terapie, ak mi pošlete video a autorizujete ma, môžem zverejniť vaše svedectvo. Ak mi pošlete video, tak toto môžem šíriť, aby som ukázal. Veľkou výhodou, obrovskou výhodou tohto liečebného prístroja Bioplast je
To, že môže byť veľmi nápomocný, ale závisí to aj od spôsobu aplikácie terapie. Takže ak to, čo vám práve ukazujem, prinesie výsledok a úžitok pre vás, pozývam vás, že ak chcete zdieľať svoje skúsenosti, môžete natočiť videá a správu cez WhatsApp, v ktorej poviete, ako ste sa mali pred terapiou a ako ste sa cítili po nej, aké účinky ste počas týždňa zaznamenali, a to mi potom pošlete na môj WhatsApp alebo e-mailom, kde mi uvediete svoje meno, krajinu pôvodu alebo patológiu, ktorou trpíte, či máte lekárskú diagnózu alebo nie a aký bol prínos aplikácie tejto terapie 54 prvkov. Pre všetky prvky. Po dokončení terapie uvidíte, že sa v zozname objavia všetky terapie. Môžeme nájsť zoznam, kde každému prvku bola vykonaná terapia. A tu je novinka, ktorú sa teraz chystám predstaviť. Mám podozrenie, že to nikto ho neučil. Bežne sa stáva, že ak je tento element narušený, urobím analýzu, metaterapiu, začnem. To je obvyklý postup, čo sa robí, keď chcem posilniť. Napríklad, ak chcem vykonať viacero terapií, urobím analýzu, metaterapiu, začnem. Táto analýza. Pozorujte, metaterapia, začať, a tak môžeme robiť, posilňovať, vykonávať viacero terapií na jeden element. Takto sa používa prístroj Bioplas, ale s prístrojom Biofiliato. Toto je vyriešené, pretože existuje funkcia, ktorá umožňuje vykonať 5 terapií, 3 až 5. Takto môžeme posilniť jeden prvok. Aký je priemerný počet terapií? Medzi 4 a 6 terapiami. To je odporúčaný počet. Pozrite, takže máme prvok, prvá terapia, druhá, tretia a tak ďalej. Môžeme posilniť niektoré prvky, ale aké je moje odporúčanie? Odporúčam hľadať. Po vykonaní terapie pre všetkých 54 prvkov, hľadať prvky, ktoré sú označené zelenou farbou a vykonať u nich 5 terapií. Terapie napríklad môžeme vybrať 5 prvkov, ktoré sú vyvážené, aby sme posilnili zdravé oblasti. To znamená, že tomuto prvku urobíme 5 terapií, potom môžeme vybrať ďalší prvok. Tento prvok je vyvážený, takže mu urobíme 5 terapií. Inými slovami, tendencia je nerobiť terapiu prvku, ktorý je najviac narušený, ale moje odporúčanie je robiť opak. Teda liečiť a posilniť prvok, ktorý je vyvážený. Prečo? Lebo ak vymažeme všetky elektromagnetické informácie z zdravého prvku, bude to pôsobiť ako rádiový vysielač, teda ako anténa, ktorá bude vysielať vyvážené elektromagnetické vlny do celého tela. Napríklad, keď ďalej hľadáme nejaký prvok, ktorý je narušený a už sme mu aplikovali terapiu, tak ak je tento prvok vyváženejší, posilníme ho. Aby som to zhrnul, k 54 prvky, každý jeden terapiu a potom vyberieme približne 5 prvkov z týchto 54, môže to byť 5, 6, 7 prvkov, nie viac ako 10, približne 5 prvkov je v poriadku. Ale prvky, ktoré sú zelenou farbou, ktoré sú v lepšom stave, ktoré sú vyrovnanejšie. Robíme niekoľko terapií na posilnenie, týmto spôsobom posilňujeme orgány, ktoré sú zdravé, vymazaním elektromagnetickej informácie rôznych patológií a z tejto časti. Telo bude vyžarovať, bude vysielať terapeutické signály, aby dosiahlo vyváženie tých častí tela, ktoré sú najviac postihnuté. Myslím si, že tento spôsob terapie nenájdete v iných videách na YouTube ani u iných terapeutov, pretože väčšinou sa najprv zaobchádza s človekom ako s autom. To znamená, že auto má problém, vymeníme zrkadlo, vymeníme koleso, vymeníme sedačku. Nie, človek je iný. Môžeme posilniť to, čo je v poriadku, aby sa zlepšil a odtiaľ vytvorí elektromagnetické vlnenie, ktoré preniká celým telom a toto je podporené teoretickým rámcom, ktorý záujemcom môžem podrobne vysvetliť. Existujú teórie a teoretické rámce, ktoré vysvetľujú, ako choroba postupuje z jedného miesta na druhé, ako migruje. Postupuje teda napríklad od primárneho nádoru k sekundárnemu, ako vznikajú metastázy.
Pretože choroba sa šíri telom z jedného miesta na druhé a taktiež sa to vysvetľuje. Elektromagnetická charakteristika, tak ako postupuje patológia, my môžeme spôsobiť, že zdravie sa zlepšuje z jednej sedenia na druhú posilňovaním zdravých orgánov. Nasledujte tieto odporúčania a záujemcovia o pokročilý kurz mi môžu napísať na môj WhatsApp. Napíšte mi na môj WhatsApp a pre začiatočníkov toto video umožní začať s terapiou a budete mať štatistiku. Budete aplikovať terapiu všetkým ľuďom a budete. V niektorých prípadoch to bude účinnejšie, v iných menej. Každý človek reaguje odlišne. Nikdy nikomu nesľubujte uzdravenie, pretože to je nemožné. To je chyba, takéto veci by sa nemali robiť. Každý človek reaguje inak, ale odporúčam vám, aby ste prístroj používali takýmto spôsobom. Bez zbytočných komplikácií. Môžete robiť terapiu bez vstupovania do časti s patológiami. Bez vstupovania do časti s mikroorganizmami, pretože často sa stáva chyba, keď si niekto myslí, že musí nájsť. Aby som mohol robiť terapiu, musím hľadať, že choroba musí byť a venuje sa veľa času a ak sa choroba tu v tomto zozname nenachádza, niektorí terapeuti z nevedomosti nerobia terapiu a to je nesprávne používanie prístroja, pretože návod to tak nehovorí. V návode v žiadnej časti návodov nehovorí, že je podmienkou na vykonanie terapie, aby choroba bola v tomto zozname. Dokonca technika terapie, ktorú som vás naučil, je možné použiť. Prístroj Bioplast na vykonávanie terapie aj bez vstupu do časti patológie a bez vstupu do časti mikroorganizmov. Týmto spôsobom sa nekomplikujete a nebudete mať problémy s aplikáciou. Aký prvok musím vybrať? Samozrejme je dôležité zdôrazniť, že pri niektorých patológiách, veľmi špecifických ako je Parkinsonova choroba alebo mnohopočetná skleróza, je potrebné vykonať úpravu tejto terapie a je potrebné vykonávať terapiu iným spôsobom. Toto odporúčanie je však všeobecný spôsob začatia je taký všeobecný úvod, aby ste mohli začať využívať tento úžasný prístroj, ktorý má pozitívny terapeutický účinok a prináša prospech pre moje zdravie. Pozývam vás, aby ste mi poslali svoje skúsenosti a povolili mi zverejniť ich na mojom YouTube kanáli. Takto motivujete ľudí, pretože bohužiaľ sú ľudia, ktorí si tieto prístroje kúpia a z nevedomosti nepoznajú ich benefity, nechávajú ich ležať doma, hoci trpia chorobami a bez. Aby ste mohli využiť prínos tejto terapie, odporúčam ju robiť raz týždenne a môže to byť aj 2 alebo 3 krát, ale všeobecne platí, že raz týždenne. Každých 15 dní dáva veľmi slabý výsledok. Pozývam vás, aby ste sa podelili o svoje skúsenosti a poslali svoje svedectvá, pričom uvediete. Prosím v e-maili svoje meno, krajinu a videosvedectvo. Tak toto umiestnim na svoj WhatsApp, aby som mohol šíriť prínosy tejto terapia a na záver tu je môj WhatsApp, svoj príbeh mi môžete poslať sem, tu je môj e-mail. A takto pomôžeme mnohým ľuďom tým, že to budeme šíriť a ukazovať, aby nemali problémy. Existujú pokročilé kurzy, kde sú rozdiely v tom, ako vykonať liečbu respiračného ochorenia, čo je iné ako pri bolesti pri Parkinsonovej chorobe. Niekedy je potrebné vykonať úpravy. Zariadenie sa dá použiť rôznymi spôsobmi, ale pre začiatočníkov existuje aj možnosť využívať zariadenie s tým, že budú mať sprievodcu a usmernenie, ako začať. Takto máte možnosť, ako jednoducho začať používať prístroj bez komplikácií spojených s hľadaním patológie alebo mikroorganizmu a môžete pozorovať reálne benefity, ktoré prináša do vášho života. Toto svedectvo bude vítané pre možnosť ukázať a šíriť tieto benefity. Prajem vám pekný deň vo vašich krajinách, vo vašom mestá a prajem vám to najlepšie. Veľký pozdrav pre všetkých a srdečnú objímku.